čaute, to je Lily a vítajte u ďalšieho videa, čo je ďalší diel Asku. A ideme sa pozrieť na to, aké otázky ste poslali. Tak dneska som na obed mala takú rybu, to bola myslím nejaká treska alebo fila, alebo čo to bolo. Ale bolo to také zapečené mäso so tvrdými zemiakmi, ako to v našej školskej jedálne väčšinou robia, varia. Tam bola taká zeleninová obloha. K tomu polievka, ktorú ja v škole vôbec neviem, je nechutná, hnusná, proste ja to neviem zjesť. A bolo k tomu stolová voda, normálna minerálka, myslím, že nejaká zlatá studňa. A ja jem teraz bohužiaľ zo školskej jedálni a tam nemôžeme fotiť jedlo, lebo je to aj divné. Tak určite by som si užila nejaký super deň. Proste by som si niekde ľahla, na lehátko pila nejakú fajnú malinovku alebo vykradla banku, aby som bola bohatšia. Neviem, ale určite by som začala spravila, aby som mala lepší život. Ja si myslím, že lepšie sú sladké klamstvá, lebo to je vlastne klamstvo, ktoré je pre dobrú vec. No tak, ja baboladži ako mám celkom rada, aj keď veľmi ho piť až tak často nebudem, lebo som počula, čo som počula. Ale raz za pol roka si myslím, že takto ho piť nie je zlé. A to je také isté jak McDonald's, takže by sme nič nemohli jesť, keby sme to takto všetko brali. No, jedla som ho raz v živote, ale celkom mi to chutilo, ale viac mi chutilo, keď som si to dala z wasabi omáčkou. To bolo také eňoňuňo, také mňam. Tak, určite dakedy bude, určite dakedy naplánujeme, iba že to bude musieť byť u Veroniky, alebo možno aj u asistentky. Tak, ja sa preto tak volám, pretože Liliana, ako Lily je pre mňa veľmi pekné meno, tak by som sa ich chcela volať. A Kolická, neviem, to tak randomne, to mi proste do mozgu prišlo. Tak proste som nechcela, aby ma našli nejaký známy. Bohužiaľ nie. Tak mám ho rada ako spolužiaka, ale nič viac. Rada by som bola aj v nejakej telke, alebo by som rada robila niekde v hoteli, nejakom dobrom kde. Mám veľmi rada. My so sesternicou sme také hrozne zazvieratkované, my proste milujeme všetky zvieratá a proste, ale hlavne psov, tých sa v kúse zostaneme. Tak, bol to celkom dobrý deň, pekný, len akurát pršalo a kvôli tomu museli ísť prváci aj všetci žiaci do veľkej telocvične, lebo pršalo, nemohli sme byť vonku. No ako som už spomínala, tak by som chcela robiť v nejakom dobrom hoteli, alebo by som niekde bola v telke, neviem, taká moderátorka alebo reportérka, niečo také. Ani veľmi nie, ale šla by som na jednu, keby ma tam zobrali a to by bola VŠMU. VŠMU, keď neviete, tak to je Vysoká škola muzických umení. Môj najobľúbenejší predmet je angličtina, to mám veľmi rada. Tak, nenávidím matiku. Tak to je určite naša, čo aj s Veronikou máme ju veľmi rád, to je pani učiteľka Hrupová, to máme hrozne radi. Tak je to fialová a ružová. Moje najobľúbenejšie zviera je určite pes. Tak toto je z dnešného videa všetko, takže Tak toto bolo z dnešného videa všetko, takže keď sa vám to video páčilo, tak určite hoďte like a pozbuďte túto Askovú sériu. A ak sa vám to video nepáčilo, tak hoďte koment alebo dislike. Alebo keď sa vám páči môj channel, tak nezabudnite dať odber. A dole v popisu videa bude zase moje sociálne siete, na ktorých som, Facebook, Snapchat, Ask a všade, kde som. Vidíme sa ďalšieho videa a BOOM!